O Ježišu, ktorý si svätú Faustínu urobil veľkou ctiteľkou tvojho nesmierneho milosrdenstva, udeľ mi na jej príhovor, ak je to v zhode s tvojou najsvätejšou vôľou, milosť, tu povieme milosť, o ktorú ťa prosím. Ja hriešný, nie som hoden tvojho milosrdenstva, ale pozri na ducha obety a zasvetenia sestry Faustíny a odmeň jej čnosť a vyslíš moju prosbu, ktorú ti na jej príhovor s dôverou prednášam. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Amen.